Tak k Ježišovi, nie k otcovi. Mám problém predstaviť si otca. Neviem to. Čo mám robiť? Well, praying to Jesus, praying to the Father, praying to the Holy Spirit, for sure, these are three different persons, but we must not forget that they are one God. A modliť sa k Bohu, Otcovi, modliť sa k Ježišovi alebo k Duchu Svätému, zaiste to sú tri osoby, ale nesmieme tiež zabúdať, že je to jeden Boh. Now, theologically and also spiritually speaking, Ale logicky povedané, a tiež aj duchovne, whenever I need healing, za každým, keď potrebujem uzdravenie, deliverance, vyslobodenie, a restoring of my character, obnovu môjho charakteru, I turn to Jesus, a obraciam sa k Ježišovi, because that is his mission. pretože toto je jeho poslanie. The Father sent him to restore me, Otec ho poslal, aby ma obnovil, to heal me, aby ma uzdravil, to forgive my sin. aby mi odpustil hriechy. So it is the cleansing of me in all aspects. Takže je to moje očistenie vo všetkých ohľadoch. That is the role of the Son. A toto je úloha Syna. What is the role of the Holy Spirit? Aká je úloha Ducha Svätého? The role of the Holy Spirit is to strengthen me, Úlohou Ducha Svätého je ma posilňovať, to empower me. dať mi silu, moc. Many times I want, but I do not succeed to give my life to Jesus. Mnohokrát ja chcem, ale nepodarí sa mi to odovzdať Ježišovi svoj život. I want, but I don't succeed to obey Jesus when he tells me to forgive, to love all and all that thing. Mnohokrát sa mi nepodarí poslúchnuť Ježiša, keď mi hovorí, aby som odpustil, aby som miloval. Now who is going to give me the strength to do it? Kto mi dá túto silu, aby som to dokázal urobiť? Is the Holy Spirit. Je to Duch Svätý. Now what is all the mission of Jesus? Aké je poslanie Ježiša? All the mission of Jesus is leading me to the Father. Jeho celá misia, celé jeho poslanie je viesť ma k Otcovi, So that I could receive from the Father all the experience of love. aby ja som od Otca mohol získať, dostať všetok zážitok lásky. So that is theologically and spiritually speaking the roles of the three persons in my personal life. A toto sú vlastne tak prakticky povedané úlohy týchto troch osôb v mojom živote. But it doesn't matter if instead of turning to one, I turning to the other. A nezáleží na tom, či sa namiesto toho, že sa mám obrátiť k jednej, obrátim k inej osobe. Don't imagine that they are in competition with one another. Nemyslíte si, že si navzájom konkurujú. They are the same God. Je to jeden Boh. Three persons and one God. Jeden Boh v troch osobách. I cannot explain more because this is the mystery of the Trinity. Viacej nemôžem vysvetliť, pretože to je tajomstvo Trojice. But the person who is putting this question must check a bit. What is the reason why he cannot imagine God as Father? Ale myslím, že táto osoba, ktorá kladie túto otázku, by sa trošku mala pozrieť práve na túto problematiku, prečo si nedokáže predstaviť Boha ako Otca. Because it could be that the experience with her earthly father is not positive from all aspects. Pretože je možné, že jej vlastná osobná skúsenosť s jej pozemským otcom nie je taká dokonalá alebo pozitívna vo všetkých ohľadoch. And often it happens that when we do not have a positive experience of our earthly father,
then we find it difficult in looking at the fatherhood of God. A bežne sa stáva, že ak my nemáme pozitívnu skúsenosť s našim pozemským otcom, je nám ťažko pozerať na Boha ako na otca. So it could be that when we do not manage to have this relationship with God the Father, it is because we need healing in things that are lacking in us. A teda je možné, že ak my nedokážeme mať tento vzťah s Bohom Otcom, je možné, že v našom vnútri je potrebné uzdravenie toho, čo nám chýba. And very easily it could be that we lack the love of the earthly father. A veľmi ľahko sa teda môže aj stať, že práve to, čo nám chýba, je láska nášho pozemského otca. And so this must be healed, otherwise it continues to block our relationship. A práve toto potrebuje uzdravenie, alebo inak to bude na prekážku nášmu vzťahu, bude to blokovať náš vzťah. Which one would you like to answer? About fear and anger? Okay. So how to get rid of fear when I walk on the bridge or I feel like falling and I'm afraid that I will. And secondly, what to do when somebody makes me cross or when I get angry at somebody. Ako sa mám zbaviť strachu, keď napríklad idem po moste alebo po lavičke a myslím, že sa podlomí pod mojimi nohami? A druhá otázka, čo robiť, keď ma niekto na zlosti? Well, to see it's very easy that every one of us will find fears in our lives. Veľmi ľahko každý z nás nájde niečo, čoho sa bojí vo svojom živote. Nájde tie strachy. And at times you see it is very incidental what type of fear do we have. A niekedy je to také akoby náhodné, aký typ strachu my máme. For one, as this one who is putting the question, fear is fear in crossing a bridge. Napríklad pre tohto človeka, ktorý sa pýta túto otázku, je to prejsť po moste. It could be fear of heights, altitudes. Možno, že je to aj strach z výšok. It could be the fear of getting on a bus or a car. A môže to byť strach nastúpiť do autobusu alebo do auta. It could be the fear of little insects. Môže to byť strach z malého nejakého hmyzu. Of little animals. Alebo z malých zvierat. Of a little mouse. Z myši. It could be fear that comes from that is of very various types. A tieto strachy pochádzajú z rozličných zdrojov, sú rôzne typy. Could be fear of meeting people. A ďalšie strachy môžu byť napríklad stretávanie sa s ľuďmi. Fear of performing a role. Alebo strach z zahratia nejakej úlohy. Big fear of being a mother. Alebo strach z materstva. Or big fear of doing something that you know how to do it, but out of fear you don't do it. Alebo strach urobiť niečo, čo síce vieme urobiť, ale z toho strachu to neurobíme. There are many who have fear of public speaking. Mnohí majú strach z verejného vystupovania. Very few have fears of speaking. Málo ľudí však má strach z hovorenia. Well, you can see there are many fears of so many types. Ako vidíte, sú všakovaké druhy strachu. What is the root of it? A kde sú korene? If we don't find the root of it, it's very difficult to overcome these fears. Ak nenájdeme koreň, pôvod tohto strachu, je veľmi
ťažké takýto strach prekonať. It could be that something happened in your childhood that triggered this fear in you. Je možné, že vo vašom detstve sa stalo niečo, čo spustilo práve tento typ strachu. Or it could be also that in you there is an accumulation of little fears that then try to get out on something very trivial as the fears we are mentioning. Alebo je možné, že sa v nás tak naakumulujú rôzne malé obavy, strach a tieto sa potom prejavia a spustia napríklad takýmto spôsobom ako strachom z niečoho, čo sme práve spomenuli. Now how are we going to get rid of these fears? Ako sa teda dá zbaviť takéhoto strachu? We can answer this question from a psychological point of view and from a spiritual point of view. Na túto otázku môžeme odpovedať aj z psychologického, aj z duchovného hľadiska. The psychological point of view, there is only one thing to do, face it. A z psychologického hľadiska na to je jedna odpoveď. Treba tomuto strachu čeliť. So if you have the fear of crossing the bridge, ak teda máme strach prejsť po moste, the only way is to cross it. Jediný spôsob, ako tomu strachu čeliť, je prejsť po tom moste. It could be that you cross it trembling. Možno, že prejdeme taký chvejúc sa. It could be that you need somebody with you. Je možné, že budeme potrebovať niekoho, aby išiel s nami, But cross it. ale treba prejsť. Because angers are emotions. Pretože angers or fears? Both of them, Both. but anyhow, fears are emotions. Pretože strachy to sú emócie, to sú city, pocity. So, it's useless to try to convince you that the bridge is not going to fall. A je preto zbytočné vás presviečať o tom, že tento most nespadne, nepodlomí sa. Because you continue to tell me, oh yes, but what if it falls? Alebo vy mi budete neustále odpovedať, ale čo ak sa podlomí? And we remain discussing, you see, for a week about the same thing. A celý týždeň budeme hovoriť o tej istej veci. Because it's not a question of being convinced, because fears, angers are not here, but are here. Pretože to nejde o to byť presvedčený o niečom, lebo strach a hnev sa nenachádzajú v hlave, ale v srdci. You tell me, well, I know that a mouse is not going to eat me. A môžete mi povedať, že tá myšička ma nezie, nezožerie. And I know that a mouse is scared of me. A ja aj viem, že tá myš sa bojí mňa. I know it. Ja to viem. But just the same, I am scared. Ale napriek tomu ja sa bojím. Because it is not something in the mind. Pretože to nie je niečo, čo sa týka rozumu. So try to face the thing bit by bit. Takže treba krok za krokom čeliť tomuto strachu. Find also to find the root of it. Treba sa pokúsiť nájsť koreň tohto strachu. And if you find the root of it, then you need an inner healing about it. A ak nájdeme ten koreň, vtedy potrebujeme vnútorné uzdravenie. But this is not something magical. Ale to nie je nič magické alebo nejaké čarovné. Many times it remains a weakness in your personality. A mnohokrát to vlastne ostáva ako taká slabosť našej povahy alebo osobnosti. Then from a spiritual point of view, potom z duchovného hľadiska, well, try to let Jesus shout into your ears, do not fear, I am.
A vtedy treba dovoliť Ježišovi, aby nám tak hlasno zakričal do uší a neboj sa, ja som. So feel Jesus with you. A prežívajte a cíťte to, že Ježiš je s vami. You are not alone. Nie si sám. And Jesus is not going to let you alone. A Ježiš ťa nenechá samého. So what we said about fear, we can say it about anger and about any other emotion. To, čo sme teda povedali o strachu, je možné povedať aj o hneve, aj o každej inej emócii, cite. So is it possible that when the priest is giving absolution to a person who needs deliverance, during prayer of absolution, this evil spirit can pass on the confessor? Okay. Môže sa stať, že ak kňaz, ktorý it's the other way. The priest needs deliverance. The priest needs deliverance, and that the evil spirit during absolution can pass on the penitent. Takže môže sa stať, že ak kňaz, ktorý potrebuje oslobodenie, spovedá a pri modlitbe rozrešenia, ktorú sa modlí nad spovedajúcim sa, prejde zlý duch na spovedajúceho sa? It never happened. Toto sa nikdy nestalo. It never happened that a priest needing a deliverance during absolution, his devil passes on the other person. Nikdy sa nestalo, že by kňaz, ktorý potrebuje oslobodenie, spovedal a pri modlitbe rozrešenia by teda ten jeho zlý duch prešiel na spovedajúceho sa. And the reason is because whether the priest is good or not good, a dôvodom je to, či ten kňaz je dobrý alebo nie, whether the priest is healed or not healed, či ten kňaz je uzdravený alebo nie je, the absolution that he is giving you is full. To rozhrešenie, ktoré vám dáva, je plné a úplné. Now through absolution, you are bringing a complete victory on the evil one. A pri rozhrešení dochádza k úplnému víťazstvu nad zlým. Through absolution, all the doors are being closed for the devil. A pri rozhrešení sa všetky dvere zatvárajú pred zlým. So don't be afraid about this thing. Takže neobávajte sa. Everyone keeps his own devil. Každý si svojho zlého ducha necháva sám. Something through dreams, or can he ask from us something through dreams? Can the past people who died, ask for prayer through a dream? Dead people, can they? Okay. Čo môže pán cez sny niečo či môže pán cez sny niečo oznamovať alebo žiadať? Môžu zomrelí cez sen žiadať o modlitbu? We can look at dreams from a psychological point of view and from a spiritual point of view. Na sny sa môžeme dívať takisto z psychologického a aj z duchovného hľadiska. From a psychological point of view, dreams are not messages, but they are our state of life that is being revealed or expressed in a dream.
Z psychologického hľadiska sny nie sú žiadnym posolstvom, je to stav nášho života, našej mysle, ktorý sa nám odhaľuje počas sna. In fact, today in counseling, there is also the possibility that if you just say a dream to the counselor, psychologist for sure, he can immediately touch and pinpoint what you are passing through. Pri psychologickom poradenstve niekedy sú situácie, že vás psycholog, poradca, požiada, aby ste povedali sen a vy keď ho vyložíte, tak on hneď vie poukázať na to, čo prežívate a poukázať na ten váš problém. So whether you are passing through a fear or an anger or a tension and so on. Vie povedať, či momentálne prechádzate nejakými obdobím strachu alebo napätia alebo hnevu, napätím. Just to give you just a little example. Aby som vám dal taký malý príklad. At times we dream that we want to run, but there is something so heavy on our feet that we cannot run. Niekedy sa nám sníva, že chceme utekať, ale máme niečo ťažké v nohách a teda nedokážeme bežať. Normally it is the case of a person who cannot run after time. Bežne je to prípad vlastne človeka, ktorý nedokáže stíhať s časom. She wants to do many things, but she has not the time to do all, and so you dream that you have very heavy legs, or that you are missing the train, or that you are missing an exam, but it is all a sign that you are in a situation where you cannot catch time. Čiže je to človek, ktorý chce toho veľmi veľa stihnúť, má veľmi toho veľa na práci a nestíha to. Nedokáže to časovo zvládať a preto sa mu sníva, že má teda také ťažké nohy, alebo že zmeškal vlak, alebo nestihol skúšku, čiže všetky tieto také typy snov. And so on. For example, at times we dream that we are falling from a big height, a big altitude. Takže takéto sny, alebo že treba sa nám sníva, že padáme z nejakej výšky. There are fears that are being repressed in you, that they are not revealed, and so they find a way to get out in a dream. Sú to strachy, ktoré my sami sebe potlačíme a teda tieto strachy si nachádzajú, teda my ich neodhalíme a preto oni si nachádzajú tú cestu von cez ten sen. Many times when we dream about our dead or deceased persons, mnohokrát, keď sa nám sníva o našej smrti alebo nejakých zomrelých, the dream comes or because of the big desire that we have to have them with us. A tento sen vyplýva buď z toho, že máme veľkú túžbu, aby títo zomreli boli s nami, or because we are still feeling guilty of something that we wanted to do with them. Now they are dead, we cannot do it. Alebo že máme pocit viny, že sme ešte chceli niečo s nimi stihnúť, ale neurobili sme to a teraz už sa to nedá, lebo zomreli. But in reality, they are not the dead people who are speaking to us, but we are in a certain way speaking to them through a dream. Ale v skutočnosti to nie sú mŕtvi, ktorí by s nami komunikovali, ale sme to práve my, ktorí takýmto istým spôsobom komunikujeme s nimi, hovoríme k ním. So sure, there are exceptional cases when the dream is also a message coming from God. Zaiste sú aj potom tie výnimočné prípady,
keď sen je naozaj nejakým posolstvom od Boha. God, for example, spoke to Joseph in the gospel. Boh napríklad prehovoril k Jozefovi v Evanjeliu. Both Joseph in the Old Testament and also Joseph in the New Testament. Vlastne k obidvom Jozefovi starého zákona aj Jozefovi z nového zákona. We find also in the lives of the saints moments when we have these dreams that are visions. Zo života svätých tiež vidíme, že mávali sny, ktoré boli zároveň aj víziami. But these are very exceptional cases. Ale toto sú naozaj veľmi výnimočné prípady. And dreams like these must be then confirmed by other circumstances or situations in our lives. A takéto sny musia byť potvrdené inými okolnostiami alebo situáciami z nášho života. We must be very careful about when we dream and the interpretation that we give to dreams. Don't take them too seriously, if not from a psychological point of view, to show you something that is repressed in you. Takže musíme byť v tomto veľmi opatrní a sny naozaj vysvetľovať iba z toho psychologického hľadiska. Nemáme ich brať príliš vážne. Naozaj len sa pozrieť na to, či niečo nám nechce sa tým odhaliť o našom vlastnom stave. The last one and then for sure to continue. If you know about the spiritual way of Anthony de Mello, is there danger of getting to new age through that or something similar? Okay, Anthony de Mello. Otec Vella, prosím vás, mohli by ste sa vyjadriť, ak vám je známy k duchovnej ceste Anthony de Mella, jezuitu, či tam nie je nebezpečenstvo prístupu New Age alebo niečoho podobného? Yes, I know about the spirituality of Anthony de Mello, and also I knew him personally and I discussed with him many things before dying, for sure. Áno, poznám duchovnú cestu Anthonyho de Mella, osobne som ho poznal a preberali sme mnohé veci pred jeho smrťou. Zaiste. And I can say about Anthony de Mello that in reality, he is dangerous if only I do not understand his intention and also his books. A môžem o Anthony de Mellovi povedať, že je nebezpečný iba v tom zmysle, ak ja nechápem jeho úmysel a hlavne jeho knihy. A on sa snažil všetky tieto záblesky múdrosti v rámci náboženstiev dať na jednu úroveň. And perhaps here is the danger for the person who is not really cautious about the thing. A tu môže byť to nebezpečenstvo pre človeka, ktorý nie je v tomto smere opatrný. In the same books you find glimpses of wisdom coming from Buddha as glimpses of wisdom coming from Jesus. A v tej istej knihe nachádzame tie záblesky múdrosti od Budhu a takisto aj od Ježiša. And one might think that de Mello is putting all on the same level. A človek si potom môže myslieť, že Anthony de Mello dáva všetky tieto veci na jednu úroveň. One can take that idea. A človek si môže túto myšlienku osvojiť. But I that no personal Father de Mello sure hadn't this intention of putting all on the same level. Ale ja viem, že Anthony de Mello nemal tento úmysel dať všetky tieto veci na tú istú úroveň, nejako ich zrovnoprávniť. So I see no danger in reading his books.
Takže ja osobne nevidím nebezpečenstvo v čítaní When jeho he kníh, keeps this in mind. keď máme práve toto na mysli. Jesus remains always the Son of God, Ježiš vždy zostáva Božím synom, where in him there is the full wisdom, a v ňom je aj plnosť múdrosti. while in all others we can find glimpses of light and glimpses of wisdom. A zatiaľ, čo vo všetkých ostatných môžeme nájsť záblesky svetla a záblesky múdrosti. So once you don't put them all on the same level, Ak ich teda všetkých nedávame a všetky tieto veci nedávame na tú istú úroveň, there is no danger, because the wisdom that the Mello brings in front of us is real wisdom. nie je tu nebezpečenstvo v takom prípade, pretože tá múdrosť, ktorú nám Anthony de Mello prednáša, je skutočnou múdrosťou. Father de Mello was very, very careful not to let his speeches be recorded because he knew that he could be interpreted. Anthony de Mello bol veľmi opatrný v tom, že nedovolil, aby boli jeho reči, jeho prednášky nahrávané, lebo vedel, že by mohli byť nejako interpretované. But unfortunately, after his death, there were people who published his notes that they find, and so they were not revised by him, but they were now carrying his name, and that brought then some, misguide also with the Vatican. Ale po jeho smrti sa našli ľudia, ktorí zverejnili jeho poznámky a teda on tieto poznámky nerevidoval, nedal autorizáciu a teda mnohé veci boli tak nejako zle interpretované a preto došlo aj k tým sporom, vlastne, asi to máte na mysli aj s Vatikánom, alebo takému nedorozumeniu. Okay, we can stop now and we continue this afternoon. Takže končíme a budeme pokračovať popoludní.